Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Dnes si pripravíme výborný chutný Raffaello likér. Takže do hrnčeka si vlejeme plnotučné mlieko. Ďalej pridáme šľahačkovú smotanu. Čím viac percentnú, tým lepšie. Ďalej pridáme kryštálový cukor, strúhaný kokos a nakrájané Raffaello guličky, ale bez mandly. Takto všetko to privedieme k varu. Za občasného miešania samozrejme. Keď sa nám to začne variť, tak varíme ešte nejakých 5 až 8 minút a odstavíme. Teraz si to prepasírujeme cez sitko. Vidíte, zostala nám tam taká kokosová masa, ktorú ale nevyhadzujeme, dáme na tanierik, necháme vychladnúť a dáme na nejaké 2 až 3 hodinky do chladničky a môžeme si z toho vyrobiť guličky. Tuto tekutú zmes si necháme vychladnúť a teraz prilejeme do nej vodku. Premiešame nalejeme do fľašky a máme hotový náš Raffaello likér. Z tejto dávky mi vyšlo pol litra likéru. A tu je výsledok našej dnešnej prípravy. Výborný, chutný, krémový, kokosový Raffaello likér. Určite ho vyskúšajte, je veľmi chutný. Takže ahojte a teším sa na vás pri ďalšom videu.